Aby sme vytvorili zdravý a bezpečný život pre ľudstvo, predsedníčka Zang Gilza z medzinárodnej nadácie We Love You vykonáva hnutie Čistý svet. Vykonáva rôzne environmentálne aktivity, ako je zber odpadu, výsadba stromov, prevencia dezertifikácie, kampane na ochranu životného prostredia a semináre. Jednou z týchto činností je vyhubenie škodlivých rastlín na ochranu ekosystému. Členovia We Love You sa zhromaždili, aby chránili pôvodné rastliny a odstraňovali invázne druhy, ktoré poškodzujú životné prostredie. 저수호활동에 보면 이해식물이라고 있습니다. 이해식물이 뭐냐면 토종식물을 이해를 가한다거나 성장을 저해시킨다거나 그런 걸 보고 이해식물이라고 하는데 Škodlivé rastliny ohrozujú nielen rast pôvodných rastlín, ale ničia aj ekosystémy. Viac ako 2000 členov bolo rozdelených do skupín, aby odstraňovali škodlivé rastliny rozmiestnené pozdĺž trávy a chodníkov pri rieke. 보시다시피 이곳에 보시면 이런 유해식물들이 굉장히 많이 있습니다. 깨끗한 탄천을 만들기 위해서 열심히 더 정화 작업을 하고 있습니다. 얘가 번식력이 강하다 보니까 다른 식물들도 자라지 못하게 하고 접촉했을 때 좋지 않은 영향을 미친다고 하네요. 그래서 저희가 이렇게 고무장갑을 끼고 왔거든요. Napriek horúcemu počasiu a spaľujúcemu slnku členovia prehľadávajú každý kút a vytrhávajú škodlivé rastliny. Keďže je to úloha, ktorá si vyžaduje veľa ľudskej sily a času, kľúčom je úplné odstránenie koreňov a stoniek podľa vlastností škodlivých rastlín. 모아. 돌려줘요. 이렇게 살짝 봐봐요. 이렇게 돌려준 다음에 하고 흔들어요. 이렇게. 오. Upratovanie životného prostredia sa stalo neoceniteľným časom na precvičovanie lásky k prírode a uvedomenie si hodnoty spoločného života. 좋은 일 하고 지역의 발전을 위해서 뭐 환경 도와주는 일에서는 뭐 피곤하고 이런 게 있습니까? 즐거운 마음으로 하는 거죠. 이렇게 풀을 제거하니까 여러 명이 모여가지고 이렇게 좋은 일을 한다고 하니까 너무 보람이 있는 것 같습니다. 깨끗하고 이제 살기 좋은 동네가 됐습니다. 너무 재미있습니다. Predsedníčka Zang Gilza pracuje na vytvorení čistého sveta, aby každý mohol žiť šťastný život v príjemnom prostredí. Medzinárodná nadácia We Love You sa bude neustále snažiť o ochranu životného prostredia.